V tomto prezentačnom videu si predvedieme spracovanie došlého e-mailu od zákazníka pomocou funkcie integrátor programu Optivus. Predvedieme si to na hypotetickej žiadosti o vypracovanie cenovej ponuky. Došlý e-mail si označíme a pomocou funkcie spracovať e-mail si ho vnesieme do prostredia programu Optivus. Takto vyzerá integrátor, ktorý nám o došlom e-maile vyhľadá všetky relevantné informácie, ktoré sa v systéme nachádzajú. Tu vidíme, že identifikoval osobu z konkrétnej firmy a identifikoval aj ďalšie zaujímavé informácie. Všetky tieto informácie sú sústredené na troch záložkách. Na záložke prehľad sa dozvieme základné informácie o firme, dozvieme sa o rozpracovaných spisoch a neuhradených faktúrach, ktoré máme v súvislosti s touto firmou. Na druhej záložke sa môžeme sústrediť na predchádzajúce spisy, ktoré sme v súvislosti s touto firmou robili, na dokumenty, ktoré sme vypracovali a môžeme si tu aj skontrolovať, aké úlohy sa momentálne s touto firmou riešia. Na poslednej záložke obchod sa zase dozvieme, ako sme s touto firmou v predchádzajúcom období obchodovali, aké obraty dosahovala táto firma v predchádzajúcich rokoch a na koláčových grafoch vidíme, že aký je tento zákazník pre nás významný. Keď sme sa s danou firmou oboznámili, môžeme sa pustiť do vypracovania cenovej ponuky. Cenovú ponuku si vypracujeme pomocou nového spisu, ktorý si založíme. Tu vidíme, že program nám automaticky do spisu vložil informácie, ktoré už boli známe, čiže pre nás už stačí len potvrdiť vloženie spisu. Ako druhý krok nasleduje vloženie tohto došlého e-mailu ako dokument. Tu nemusíme robiť vôbec nič, stačí nám to potvrdiť. No a tu už vidíme, že systém nám založil nový spis. Teraz si ten spis otvoríme. Tu vidíme, že v zozname dokumentov nám pribudol tento konkrétny e-mail a ideme teraz do dokumentu vypracovať cenovú ponuku. To robíme na tejto záložke obchod, kde máme pripravené funkcie na vystavenie ponuky. Opäť vidíme, že program doplnil všetky informácie, ktoré boli potrebné a nám už ostáva iba doplniť položky zo skladu. Ako prvé chcel po nás zákazník 5 kusov cementu, čiže si to doplníme a tu vidíme, že program nám automaticky ukazuje, koľko to bude stáť, ukazuje nám, po čom tento tovar obvykle kupujeme, ukazuje, po čom ten tovar obvykle predávame a vidíme tu, že tento zákazník má od nás aj priznanú zľavu, ktorá sa už automaticky sem preniesla. Čiže rovnakým spôsobom si do ponuky vložíme ďalší tovar, ktorý po nás chcel. Tu na to budú 3 kusy umývadiel a opäť vidíme, že sme prakticky nemuseli nič robiť. Čiže takto máme cenovú ponuku vystavenú. Vidíme, že cenová ponuka vychádza približne na 19 000 korún. No a v prípade, že by sa zákazník v budúcnosti rozhodol pre túto našu cenovú ponuku, tak si môžeme aj predpripraviť údaje, ktoré sa už potom neskôr použijú na faktúre. Čiže tu vidíme vloženú cenovú ponuku. No a keď máme cenovú ponuku vypracovanú, môžeme ju vytlačiť a odoslať zákazníkovi. Predvedieme si priamo vytlačenie ponuky, ktorú nebudeme tlačiť, ale ju rovno odošleme e-mailom. Čiže takto by vyzerala tá výstupná tlačová zostava a tlačím odoslať vojdeme do tohto dialógu. Tento dialóg slúži na predpripravenie e-mailu pred odoslaním, čiže tu môžeme ešte doplniť prípadne ďalšie podrobnosti do e-mailu. V zozname dokumentov máme našu tlačovú zostavu pripravenú. Keby v tomto spise boli pripravené nejaké ďalšie dokumenty, tak ich môžeme opäť týmto zakliknutím odoslať. No a v zozname firiem si môžeme vybrať zoznam adresátov, na ktoré sa bude e-mail odosielať. Automaticky je použitý e-mail z došlého e-mailu, pretože sa predpokladá, že to je ten náš želaný zákazník. Čiže po stlačení OK sa po chvíľke
presunieme do nášho poštového programu, kde už len cenovú ponuku skontrolujeme a odošleme. Čiže v tejto chvíli sme absolvovali vystavenie cenovej ponuky a odoslanie tejto cenovej ponuky zákazníkovi. No a pretože nám systém poskytuje aj kontrolné mechanizmy, je dobré, ak si pomocou úloh o týždeň naplánujeme, že sa tohto zákazníka chystáme skontrolovať, že či na našu cenovú ponuku zareagoval. Čiže nastavíme si dátum o týždeň a vyplníme tak. Čiže takto máme vloženú úlohu do spisu a týmto pre nás na teraz, na týždeň, naša úloha končí. Po uzavretí integrátora tu vidíme, že nás spis sa objavil v zozname mojich rozpracovaných spisov. Môžem si pozrieť v zozname úloh, že sa mi tu na táto úloha objavila. Môžem si skontrolovať aj v obchode, v ponukách. Takže nová ponuka sa tu objavila a teraz nám už vlastne ostáva len týždeň počkať a skontrolovať zákazníka, do akej miery na našu cenovú ponuku zareagoval.